Zapni ten motor. Tom? On zomrel. Do šlaka. Čo teraz urobíme, Ed? Ja fakt netuším. Len nie tu pán! Pred 10 hodinami. Ako vždy robí niečo hlúpe, že? Hej, Už vieme, čo to je? nie. Ale viem, že to čo skoro zistíme. Tu som už že teda obsadený, ja som zomrel. Díky moc. No dobre, ty mimozemský potkan, čo s nami chceš spraviť? Zdravím rúžovú kožu, ja som kapitán Bay a vítajte na mojej lodi. Chceš nás zjesť? Čo? Nie, nehajte ma vás tu previesť. Táto loď je najlepšia z celej galaxie. Sú tu aj ďalšie lode v tejto galaxii? No, minule som tu videl aj lovce slnka Nemo v tomto kvadrante. To znie veľmi úžasne. Počkaj. No, nie až tak. Toto je sklad. Tuto uschovávame všetky naše pokročilé a vyspelé technológie. Čo je toto za vec? Toto je normalizér. Skvelé. A čo je toto? No to je laserovka. Lepšie. Počkaj. Dobre, radšej poďme. Toto je miestnosť prianí. Chodíme sa relaxovať. Ukážem vám, po čom najviacej túžite. Čau, krasavec. Páčia sa mi tvoje vlasy. Pekná bunda. Môžem tolerovať tvoju existenciu. Oni sú tak pekní. Wow, Tom, takže ty si chcel po celý ten čas oslavovať Vianoce? Och, Tom, nie. Tom, nerob to. Tom, nepál ten strom. Hovorím ti, nepál ten strom. Ach, takže ty si to spravil. Čo to je? Domov. Poďme ďalej. Toto je príľba. Odtiaľto môžeme kontrolovať všetko na lodi. Sledujte. Čo je to za vec? Toto je článok márnotrapnosti. Dodáva energiu pre úplne celú loď. Nechajte ma, aby som vám to vysvetlil. Moja rasa je najatraktívnejšia v celom vesmíre. Dokonca sme našli spôsob, ako z našeho sebavedomia vyťažiť energiu. Na jednej rutinnej misii vyzdvihnutia piva zlyhal náš komunikačný systém a poslal nás hlboko do vesmíru. Roky sme sa snažili nájsť cestu domov. No aj keď postupom času už sme začali strácať na tej atraktívnosti a naša loď proste prišla o energiu. Od tých čias sme tu zaseknutí a hľadáme bytosť, ktorá by nás dostala domov. A ako sa vám darí? No, mysleli sme si, že sme ich našli na Varga 7, ale vyzerá to, že to nejsú úplne vhodné druhy. Táto loď vyzerá pekne. Wow, vyzeráš, že super. Som strašne hladný. Ostrihol si si vlasy? Stále však nechápem, čo to má spoločné s nami. Ja už asi áno. Čože? Aha. Ach jaj.